Dobrý večer, milí diváci. Už ste sa boli pozrieť v kinách? Všetky sú na Slovensku otvorené a kinári sa vás nevedia dočkať. Poďme si pozrieť našu reláciu a čo nás čaká na najbližšie 2 týždne. 3, 2, 1, začíname. Šťastný nový rok v marci? Ale tak hádam, aspoň dobrodošli. Príbeh je voľným pokračovaním úspešného filmu Šťastný nový rok. Začína sa na Silvestra, keď Marek požiada Hanu o ruku. Jej súhlas rozpúta bláznivý kolotoč udalostí, predchádzajúci ich svadbe v nádhernom prostredí pri Československom mori v Chorvátsku. Trojica Haniných priateliek a ich rodiny opäť vnášajú do zdánlivo jednoduchej prípravy svadby dobrodružstvo, napätie, zábavu a niekedy aj drámu. Všetci v podstate nechtiac robia všetko preto, aby zamilovanej dvojici svadbu skomplikovali alebo ich vlastným príkladom odradili až tak, že k nej skoro ani nedôjde. Vydá, keď sa budem onedlho zasa rozvádzať ako všetci. Lebo si našla toho pravého. Ak teraz odídeš, tak svadba nebude. Ale kožuch si nechala. Povedal, že Tanorka za to nemôže. Akože za čo? Tak asi za ten náš rozvod. Neviem. Aha. Tak mal na sebe Santa Clausa. Ho, ho, ho. Bohužiaľ, áno. Ja nechcem byť svedecká. Marcela prežíva teraz ťažké obdobie. Po tom rozvode si nevie nájsť nikoho. To zavolá čo? Ty si to počul? Jo, to bola italština. Je tam moja mama na Skype. Ja sa na to nemusím pozerať. Nemusíš sa hodiť okolo krku hneď prvému, ktorého stretneš. Kto chce ženu s deckom, keď sú všade naokolo krásne baby, slobodné? Nikto! Čakanie na lásku si treba skrátiť sexom, nie? Nie! Dúfam, že keď sa vydáš, nezačneš byť nudná ako ja. Tatino uletel. Jasné. Čo si ulietáva každý deň. Ale na rok, ale bez vysielačky. Kam? Nebezpečná sanitka? Ups. Hlavným hrdinom je vojnový veterán, ktorý pod tlakom okolností urobí osudovú chybu. V snahe zaistiť peniaze na zaplatenie účtov za liečbu svojej manželky, požiada o pomoc človeka, ktorého o ňu rozhodne žiadať nemal. Jeho nevlastný brat Danny je charizmatický kriminálnik. Namiesto peňazí ponúkne Willovi prácu, účasť v týme, ktorý pripravuje najväčšie prepadnutie banky v dejinách Los Angeles a ktoré má Willovi vyniesť 32 miliónov dolárov. 32 million. I need an extra man. I came here for a loan. Look, have I ever gotten you anything that I couldn't get you out of? It's time for you to do something for your family. What can I do you for, officer? We're just doing a transfer in the back. I'll let you in 20 minutes. If I could just get it done real quick, because I'm on the clock. Promise not to rob the place. Oh. Seriously, because that would be bad for my job. I promise. All right, okay. All right, all okay, right, come all on. Right. Okay. Let's go, D. You are all gonna have the greatest story to tell at dinner tonight. Get out! Don't shoot it! Get out! Go, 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 go! Lock everything down. Nothing gets out. All the leaves are brown. Gonna borrow it. I got a cop shot. I gotta get him to the hospital. I'm gonna need you to help us. Why don't you help us? We're doing hostages now. We're not crashing into this ambulance. We got a brother cop on board. Do you have EMT experience? Combat triage. You're a soldier. Yeah. We are trying to save you. One, two, three. Hey! Don't you move! You think you're so tough with that gun? No, Daddy, relax! I gotta get back to my wife and my son. Does your wife know you're Rob Banks? We're not the bad guys. We're just the guys trying to get home. We don't get to walk off into the sunset! Danny, everybody knows how dangerous you are. Do you?
Get your helos out of here now! I'm gonna get you back home, little brother. I'm gonna get everybody home. Trvalo iba 30 rokov, kým sme si uvedomili, že duchovia existujú. Keď sa dvaja súrodenci s mamou presťahujú do malého mestečka, zisťujú, že im detko zanechal tajúplné dedičstvo. Netrvá dlho, kým si uvedomia svoje prepojenie s pôvodnými krotiteľmi duchov. No, nazdar, je to mnohem horší, než to mohlo bejt. Tohle jsem našla u nás v obýváku. Ó, úžasná replika. Replika čeho? Pasti na duchy. Od scénáristy a režiséra Jasona Reitmana. Už 30 let duchy nikdo neviděl. Ale New York v 80. Hotový, živý, mrtvý. Táta ti o tom nikdy nic neřekl? Mám jen mámu. Umřel nám děda. Máma říká, že se tu musíme prohrabat bordelem jeho života. Tak moment. Co si zač? Říkejte tomu osud. Říkejte tomu štěstí. Já věřím, že nic se neděje bezdůvodně. Prosím, naskoč. Sedadlo pro střelce. Krotitelé duchů. Odkaz. No ty kráso. Nic hustějšího jsem neviděl. Treba zachránit svět. No ale žiaľ, on to nebude. Skrachovaný herec Cedric je lúzer na pohľadanie. Odsúdený životom na večný neúspech. Od priateľky dostane kopačky a jeho kamoši, sestra, aj vlastný otec už nadobro stratili nádej, že by raz z neho niečo mohlo byť. Keď však Cedric dostane úlohu v superhrdinu Batmana, začne sa v jeho živote blískať na lepšie časy. Avšak cestou domov z natáčania má autonehodu a stratí pamäť. Keď sa preberie, je stále obločený ako Batman a presvedčený o tom, že je skutočne neohrozeným superhrdinom s jasným poslaním. Zachrániť svet. Batmane? Brácha si myslí, že je tou filmovou postavou. Tím superhrdinou? Právě šel dokončit misi. Poslouchejte mě pozorně, protože... Že to nebudu opakovat. Je to jasné. Je to jasné! Musíme ho chytit dřív, než bude malý! Pardon! Až ho zaženeme do kouta, bude ho to hodně bolet. Nemohu ty děti vystavit riziku. Jak mohl ze všech spermií dorazit jako první on? Omlouvám se, je mi to velice trapné. Teď už chápu, proč si superhrdinové oblékají spodky přes kalhoty. Viděli jste už v kine japonské anime? Existuje ještě něco ztratené, však už jsme všetko na světě našli. Autorka populárnych romanticko-dobrodružných noviel a model, ktorý je predlohou obalok jej knižiek, sa vinou série nešťastných náhod ocitnú uprostred amazonského pralesa. Jedna vec je o dobrodružstve písať a druhá vec je ho zažiť. Listen, Loretta, we need you to promote your new book on the Lost City. You can't spend your life in the bathtub drinking Chardonnay with ice. Ladies and gentlemen, the world's sexiest cover model, Dash McMahon! You do know you're not Dash, right? Dash is a character I made up. Dash! Oh my God. Oh crap. Miss Sage, I enjoyed your book about the Lost City, and I believe you're the one who can help me find its treasure. I have to respectfully decline. I'm afraid I must insist. I'm
chain me. That's your seatbelt. Loretta Sage is missing. I'm gonna rescue her. I just want her to think of me as more than a cover model. Let's start living dangerously. Alan, what are you doing here? We're here to save you. I'm certified CPR, I'm certified CrossFit. I have snacks. Off to them! This is like your book. We're on the Love, More, and Dash adventure right now. I'm gonna help you out a little bit. Let's go. What are you doing? Don't you do that. Go. Oh, come God, on. Get out of there. This is not a romance novel. Jungles eat people like us. Hey, what is that? Get it off. Please. I can feel him sucking my soul. Ripping like a bandit. That sounds. Feels like there's more. Holy Mother of God. It just sucked out of my butt like a big old Jamba Juice. Oh. We're so close. I could actually find the Lost City. If I don't get to this island, my friend and her cover model are going to die. I am driving. Oh, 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 oh! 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 Loretta Sage, getting you out of here. Why are you so handsome? My dad was a weatherman. Hey, whoa, she doesn't need saving in there. Okay. What are you doing in there? Žiaľ, z dnešnej relácie už je to všetko. Ďakujeme za vašu pozornosť. Dúfam, že sa vidíme o 2 týždne a príjemný večer. Dovidenia.